Dobré ránko, slovenky, slováci, priateľky priatelia. Vždy v pondelok si rozoberieme udalosti, ktoré nám dal minulý týždeň. Tak čo nám dal tento týždeň? Mali sme tu Sviatok Cyrila Metoda, na ktorý si Zuzana Čaputová a väčšina predstaviteľov Slovenskej národnej rady ani len nespomenuli. Za to možno oslavovali Sviatok 4. júla. Každý vieme, čo tento 4. júl znamená. Ale najväčšia udalosť, aká sa tu odohrala podľa médií našteva storočia, bolo to, že prišiel na Slovensko z Českej republiky osobne sám diktátor žobrať peniaze po celej Európe, aj v Čechách, aj na Slovensku, Volodymyr Zelenský. Prišiel žobrať peniaze a vojnovú techniku proti Ruskej federácii. Bol na Slovensku, v Českej republike, dokonca tam myslím, že dostala ich vládne lietadlo. Mimochodom, Češi, ste spokojní s tým, že ste prispeli na to tomuto človeku, že sa vozil vo vašom súkromnom lietadle, ktoré patrí vášmu štátu? Ale nevadí. Áno, všade ho vítali, aj na Slovensku ho vítali ako hrdinu, niekoľko desiatok ukrajinských občanov sa stretlo pred prezidentským palácom. A ja sa ich teda pýtam, týchto ukrajinských občanov, zvlášť mužského pohľavia, prečo nebojujete doma za tú svoju krajinu? Není bojovanie dať si žlto-modrú handričku na seba a postaviť sa pred prezidentský palác v Bratislave a mávať svojmu Zelenskému. Mali ste sa zobrať a ísť s ním do toho lietadla, Zmestili by ste sa tam a ísť bojovať priamo na Ukrajinu. Nie na Slovensku sa bojuje, u vás sa bojuje. V Bulharsku a Turecku dostal trošku nádržku. Bulharský prezident, budem sa opakovať, z jeho požiadavkami, s jeho požiadavkami aby mu dalo Bulharsko vojenskú techniku a nejaké tie drobné, ho poslal bulharský prezident preč. Zavrel mu dvere pred nosom, vykázal ešte aj kameramanov a strašne mu naložil. Bulharsko, bulharský prezident, má moju všetku úctu. Nie. Nie tak ako naša prezidentka Zuzana Čaputová, ktorá mu dal ďalších 16 Zuzán. Mimochodom, jedna Zuzana stojí okolo 7 miliónov eur. Však čo? Zuzka z cudzieho krvu neteče a keď sa nejedná o tvoj slovenský národ, tak s radosťou dáš a daruješ aj to, čo nemáš. Mimochodom, Zuza, vieš, aký je rozdiel medzi vodnou elektrárňou a tepelnou elektrárňou? Ak nie, spýtaj sa Zelenského. Samozrejme, bulharský prezident nesúhlasil. Vieme, že Volodymyr je pomstichtivý a som zvedavý, čo bude nasledovať. Keď Maďarsko odmietlo dať Ukrajine vojenskú techniku, sa Volodymyr Zelensky vyhrážal, že vyhodí do vzduchu družbu. Ropovo družba. Dozvedeli sme sa to zo Spojených štátov amerických, pretože Spojené štáty americké ako veľký donor tejto ukrajinsko-ruskej vojny odpočúvajú tohto prezidenta. Wow, ale to nikomu neprekáža, že Spojené štáty odpočúvajú Zelenského. A samozrejme, že ho majú jak na, na, gumičke. Tá, alebo takú bábku. K tým bábkam by sa mohla vyjadriť Remišova, pretože ja neviem to divadlo, jak sa volá, ale Remišova to vie. Takže áno, Voldimír je taká bábka Spojených štátov amerických na špagátiku, čo, spravia, čo spraví Volodymyr Zelenský tak zaťahnú Spojené štáty americké. Mimochodom, treba si ešte znova pripomenúť teroristický útok na Nord Stream 2. Kým, to, kým boli podozriví Rusi, rozprávali o tom všetky médiá. Ale v momente, ako sa dokazuje, že Rusko s tým nemalo nič spoločné a skôr to tá milovaná Ukrajina, tak ako si sa na to zabúda. Už Nord Stream 2 je tabu a všetci sa tvárime, jak keby sa tento teroristický útok ani nestal. Takže áno, Volodymyr pobehal spolku Európy a stále dúfa v to, že nejakým zázrakom ho príjmu do NATO. Ďalšia taká udalosť, priatelia, v nedelu skončil liberálny trojdňový sviatok Pohoda. Ja ju názvojím Krvavá pohoda, pretože v roku 2009 tam umreli dvaja mladí ľudia, o čom sa nerozpráva, na to sa zabudlo. A spolu zodpovedný za to bol dnešný primátor Bratislavy Matúš Valo v tej dobe totiž to na pohode bol ako šéf toho stageu. super nie? a samozrejme Michal Kaščák a kde je v dnešnej dobe po 13 rokoch Matúš Valo? nový primátorom Bratislavy mimochodom primátor, tento primátor Bratislavy zvýšil v Bratislave daň za za noc a to konkrétne na 3 eurá Čiže robotníci, ktorí prídete pracovať do Bratislavy a budete tu 30 dní, pripravte si 90 eur, ktoré necháte v Bratislave za ubytovanie. To je ten liberalizmus. Na jednej strane Matúš Valo ide okradať všetkých bratislavčanov, ale aj cudzícov, ktorí prídu do Bratislavy. A na druhej strane zamestná ďalších a ďalších dohodárov, ktorých platíte vy, bratislavčania. Super. Ale má tu válo, neboj sa, keď padne táto vláda, pevne verím to, že Národná kriminálna agentúra sa pozrie aj na teba. A dnes je pohoda o, o čom? Už to není festival o skupinách, je to politické spektrum. Liberálne politické spektrum. LGBTI komunita, antismer a mimovládky. Od nadácie otvorenej spoločnosti až po zastavme korupciu, tam boli snať všetky mimovládky. Od Zuzany Čaputovej cez progresívne Slovensko, demokratov, dokonca Mikulec tam sedel na travičke ako zmoknuté, zmoknuté kura. Takisto všetci. A samozrejme, táto pohoda je aj o drogách. Minulý rok boli zadržané drogy v hodnote niekoľkých XY peňazí, ktoré smerovali priamo na túto pohodu. Čiže áno, pohoda tohto roku bola taká, nazval by som to, ukážka liberálnej moci a čisto, čiste predvolebná kampaň liberálov. Nič viac, nič menej. Jedno, čo ma teší, že prišlo na tú pohodu oveľa menej ľudí, ako po iné roky. Čiže to ukazuje to, že Slovensko nechce byť liberálne. Čo kvitujem. Mimochodom, bola tam aj omša. Dobre počujete, priatelia. Konala sa na pohode aj omša, ale LGBTI... Ja si neviem predstaviť takúto omšu a jedného dňa pravdepodobne na takúto omšu sa nejak dostanem. Chcem si vypočuť, čo kážu. Ale veď, áno, k tej LGBTI komunite, priatelia, tak, jak máme konzervatívnych, ktorí nemusia túto, sp túto spoločnosť, tak v tejto LGBTI plus minus komunite sa nachádzajú aj konzervatívni, ja to nazvem LGBTI plus minus, ktorí priam nenávidia konzervatívnu spoločnosť, nenávidia spolužitie muža a ženy a sú to takí, ja ani neviem, ak to nazvať, čistí, čistí propagandisti LGBT komunity, ktorí nenávidia všetko iné, ako je to ich. A na záver, priatelia, pozeral som aj teatri. Milan Uhrik. Milan Uhrik by chcel vládnuť sám, len mu to ako si nevíde a stále si svoj, stojí za svojim výrokom, že smer je polomafiánska strana. Ale keď chce naplniť ako taký program, tak musí s nimi vládnuť. Priatelia, ale ani Milan Uhrík nevznikol ako strana čiste pod lukou. Milan Uhrík spravil presne to isté, čo spravil hlas Smeru, on to isté spravil Marianovi Kotlebovi. Milan Uhrík by si mal uvedomiť, že keby nebol toho LSNS, jeho Alma Mater, tak nemá cca 17 tisícový plat v Európarlamente a určite by nemal ani svoju stranu republika. A tie si treba, priateľia, uvedomiť, ako strana republika kritizuje pomoc Ukrajine, Ukrajincom, ale na druhej strane rozprávajú o tom, jak Ukrajinci u nás budú brať e, všelijaké možné výhody, ale na druhej strane istý poslanec z republiky priamo ubytováva týchto odidencov a berie za to od našeho štátu peniaze. A k týmto odidencom z e, z Ukrajiny, ktoré sú ubytované, ubytovaní u tohto poslanca, mi dochádzajú také správy, že normálne som z toho zhrozený, čo sa to tam deje. Takže áno, priatelia, trošku som si musel aj ja do Milana, keď si rype do Smeru, ale treba si uvedomiť, že ani republika nie je novovzniknutá strana, ale sú to tí, ktorí podľa môjho názoru odišli od Mariana kotlebu a prezentujú sa. Takže priatelia, toľko k dnešnému dňu. Prajem vám pekný deň a pevne verím v to, že po 30. septembri Slovenská republika zloží vládu, ktorá bude konečne po 4 rokoch proslovenská, pronárodná a pre Slovákov. Pekný deň prajem.